Pozvanie do štúdia k tejto geopolitickej téme prijal Eduard Chmelár, politický analytik. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Pán Chmelár, možno nadviažeme na tú poslednú otázku, ktorá padla pre pani Alenku Vrbovskú. Bol teda Vladimír Putin na nevinnej návšteve otvorenia výstavy vo Versailles? Určite nie. To prijatie vo Versailles si treba vysvetliť tak, že takto sa mohol Macron vyhnúť tomu, že to bola oficiálna návšteva a boli to pragmatické rokovania. Vôbec to nevidím tak, ako to bolo povedané v príspevku, že stisk rúk bol kratší ako stisk rúk Donalda Trumpa. No hádam si nemyslíme, že to, čo predvádza Donald Trump, že je to známkou toho, že jeho vzťahy, či už s Macronom alebo s každým, komu takto stíska ruku, sú srdečné. To proste je úplne mimo. Skôr by som poukázal na to, že obaja politici sa budú snažiť zrejme o pragmatické vzťahy. Trošku napovedá o tejto veci telefonát medzi Putinom a Macronom pred necelými 2 týždňami, kde sa bavili v úplne inom tóne ako teraz na tlačovej konferencii a kde veľmi pragmaticky hovorili predovšetkým o 2 témach, a to je Sýria a Ukrajina. A treba povedať, že aj na toto stretnutie bude nadväzovať stretnutie na úrovni normandskej štvorky, to znamená námestníkov ministrov zahraničných vecí Francúzska, Nemecka, Ukrajiny a Ruska, ktoré sa uskutoční už zajtra. Čiže vidieť za tým, viete, ten Macron, on mi tak trochu pripadal ako taký kohút, ktorý sa tak hrdí, aký bol strašne tvrdý, ale tieto gestá smerovali k domácemu publiku. Treba vyčkať, ako sa bude Macron naozaj správať, ako si bude počínať, lebo zatiaľ nemá nejaké výsledky, len sa chcel pochlapiť a mne to naozaj tak znelo, ako by hovoril viac k médiám alebo k mimovládnym organizáciám, že hovoril o tom a bol som tvrdý a dal som mu najavo, že čo si o tom myslím. Dôležité sú vždy výsledky a tam si treba všímať naozaj, čo hovorili alebo na čom sa dohodli, prípadne nedohodli v prípade sýrskeho konfliktu. A tam jednoducho mňa zaráža jedna vec. V tom telefonáte ste to počuli. Je zvláštne, že nikto sa nepristaví pri tom, že Macron si na rozdiel od Holanda už nemyslí, že Sýriu treba rozdeliť. Prosím vás pekne, a toto je čo? Toto je proste jednanie v štýle koloniálnej politiky o tom, či má byť Sýria jednotná, by predsa mal rozhodnúť sýrsky ľud. A toto je veľmi nešťastné miešanie sa nielen do vnútorných záležitostí Sýrie, ktorá už dávno nie je proste štátom, ktorý by mal svoju situáciu pod kontrolou, ale toto je známka toho, ako deštruktívne sa tam správajú aj západné mocnosti. Možno to Macron myslel ako politické gesto voči Rusku. Politické gesto voči Rusku, tak či onak, aj to, čo hovoril Hollande, je podľa mňa nepriateľné. Proste úvahy o rozdelení Sýrie nemôžu byť nadradené nad tým, ako v konečnom dôsledku, ako sa rozhodne sýrsky ľud. Ak tu jednoducho západné mocnosti moralizujú na tému toho, či prezident Asad má alebo nemá morálne právo ostať vo funkcii, tak treba povedať, že také isté právo treba dať aj sýrskému ľudu. Proste, aby sa o budúcnosti Sýrie rozhodovalo v Paríži, v Berlíne alebo v Washingtone, alebo v Moskve. Alebo v Moskve, tak to sme si už začiat z kolonializmu zažili. Tie vzťahy ale medzi Ruskom a Francúzskom sú napriek tomu veľmi napäté. Už minulý rok mal prísť Vladimír Putin do Paríža, neprišiel, povedal, že tie vzťahy sú poznačené vzájomnou nedôverou. Čo vravíte na to ovzdušie celkovej tej atmosféry, ktorá je teraz nielen v Európe, ale aj v rámci Spojených štátov, NATO a aj v Rusku, ale aj najmä kvôli tomu, že Francúzsko podporovalo sankcie voči Rusku. Takže Putin prišiel do Paríža v ovzduší veľmi nepriateľskom v podstate z pohľadu Európy. Ak to beriete z tohto hľadiska, tak je zjavné, že tu sa odlišujú prístupy Berlína a Paríža. Berlín je skôr za zmiernenie sankcií, Paríž naopak.
To ukáže budúcnosť. Macron sa zatiaľ neprejavil nejako výraznejšie inak ako týmito slovami a my naozaj si musíme dávať pozor na to, aby sme nepodláhli tomu pozlátku, lebo Macron je taká obdoba kanadského premiéra. Ak sa budete ak sa budete sústreďovať na to, čo médiá radi robia, na jeho partnerku, na jeho žoviálne gestá, na jeho triky s detičkami a zvieratkami, no tak asi nám unikne tá podstata. A toto sa napríklad stalo v prípade kanadského premiéra, z ktorého boli všetci najprv očarení a potom s hrôzou zistili, že podporuje nárast zbrojenia, TTIP, škrty v sociálnej oblasti a tak ďalej. Čiže počkajme si na konkrétne kroky Macrona. Ja sa nerád vyjadrujem k takýmto siláckým gestám a toto boli zatiaľ gestá kohútika. Mne sa zdá oveľa dôležitejšie to, na čom sa dohodli ešte počas telefonického rozhovoru pred 2 týždňami a čo bude nasledovať zajtra. Z toho výjdu nejaké závery a z nich môžeme usudzovať, v akom stave sa nachádzajú francúzsko-ruské vzťahy. Rozumiem. Dobre, a keď to nechcete komentovať z tej francúzskej strany, tak sa na to pozrieme z tej ruskej. Aký je pohľad Vladimíra Putina na túto cestu do Paríža? Odpoviem vám takto a nebudem to zužovať len na cestu do Paríža. Ruská zahraničná politika je dnes oveľa úspešnejšia a efektívnejšia ako zahraničná politika západných štátov z jedného jediného dôvodu. Je asertívna, podobne ako napríklad čínska, a sleduje vlastné záujmy. Kým európska zahraničná politika, teraz nemyslíme celkovo, lebo celková neexistuje, ale zahraničná politika európskych štátov je moralizujúca a je vo vleku záujmov niekoho iného, najmä Spojených štátov, alebo tie východné krajiny možno sledujú záujmy Ruska, ale Európa ako celok vlastne nesleduje svoj vlastný záujem, ktorý je v zahraničnej politike alfou a omegou všetkého. Bez tohto my nemôžeme hovoriť o zahraničnej politike. A Rusko veľmi pragmatickým spôsobom robí politiku, pri ktorej si nerobí nejaké ťažké reči, nejakú ťažkú hlavu z rečí, ako sa majú homosexuáli v Čečensku, alebo akým spôsobom Rusko zasahuje do záležitostí na Ukrajine, alebo v prípade francúzskych prezidentských volieb. Rusko tvrdo, asertívne sleduje vlastné záujmy a toto je handicap, ktorý chýba európskym štátom. Teraz ste spomenuli jeden ten bod, ktorý bol vlastne tiež veľmi kritický. To bolo to obvinenie Ruska, že chcelo ovplyvniť, alebo teda, že ovplyvňovalo francúzske prezidentské voľby. Bol by Vladimír Putin možno radšej, keby bola francúzskou prezidentkou Marine Le Penová? Určite by bol radšej, pretože Le Penová prejavovala respektíve väčší záujem o dobré vzťahy s Ruskom, čo považujem zo strany Moskvy za prirodzené. Prečo by mala mať Moskva záujem na kandidátovi, ktorý sa netajil svojim až antiruským postojom? A zasa si nemyslím, viete, celá táto agenda zasahovania do volieb je silno pokrytecká. Keď sa hovorí aj o zasahovaní do volieb v Spojených štátoch, Spojené štáty zasiahli do volieb v desiatkách krajín. Francúzsko rovnako zasahuje do volieb v mnohých krajinách Afriky a Blízkeho východu, ale napokon, viete, čo sa stalo pred pár rokmi na Majdane? Prišiel tam francúzsky minister zahraničných vecí, nemecký minister zahraničných vecí a námestníčka amerického ministra zahraničných vecí a spoločne vyzvali Rusko, aby nezasahovalo do vnútorných záležitostí Ukrajiny. To znie ako vtip. To by ste mohli podávať ako vtip, ale toto sa reálne stalo. Takže vyhadzovať si na oči, kto zasahuje ako do ktorých volieb, nech spíšu, respektíve nech sa dohodnú na nejakých medzinárodných rámcoch zasahovania alebo nezasahovania do volieb. Zatiaľ, dovtedy, kým takéto normy nevzniknú, je to obyčajná demagogická prestrelka, lebo to robia všetci. Rozumiem.
Dobre, budeme pokračovať v našej debate, ale o veľkej politike sa hovorilo aj uplynulý víkend. Na rokovaniach tzv. Veľkej sedmičky padali zaujímavé slová a zdá najviac rezonovali vyjadrenia nemeckej kancelárky Angely Merkelovej. Tá totiž vyhlásila, že časy, keď sa Európa mohla spoľahnúť na iných, sú už dávno preč. K tomuto názoru dospela po rokovaní s americkým prezidentom Donaldom Trumpom. Nemecká kancelárka na predvolebnom mítingu v Mníchove neskrývala sklamanie nad priebehom samitu Veľkej sedmičky v Taormine na Sicílii. Zážitky uplynulých dní ju presvedčili o tom, že Európska únia už nemá v zámori takú podporu, na akú si počas uplynulých 10 ročí zvykla. My, Európania, musíme vziať svoj osud do vlastných rúk, samozrejme pri zachovaní priateľských vzťahov so Spojenými štátmi, Veľkou Britániou a s každým, kde je to len trochu možné, a dokonca aj s Ruskom. Musíme si ale uvedomiť, že o vlastnú budúcnosť musíme zabojovať sami. Názorové nezhody s Donaldom Trumpom v oblasti imigrácie a ochrany životného prostredia bolo pre nemeckú kancelárku drsným upozornením. Americký prezident uvrhol skupinu 7 najvyspelejších ekonomík sveta do ťažkej krízy. Fiasku sa podľa nej podarilo na záver samitu zabrániť len na poslednú chvíľu a s vypätím všetkých síl. Hrozilo, že okrem životného prostredia a imigrácie Veľká sedmička nenájde spoločné stanovisko ani v otázke obchodného protekcionizmu a sankčnej politiky voči Rusku. Ivo Kunšteátri. Pán Chmelár, Angela Merkelová sa pomerne ostro vymedzila. Nepovedala priamo, že voči Donaldovi Trumpovi, ale zrejme to bolo všetkým komentátorom jasné. Čo myslela tým, že sa musí Európa spoľahnúť sama na seba? Takto najprv by som doplnil, že podobným spôsobom sa vymedzil aj jej protikandidát v jesenných voľbách Martin Schulz, ktorý pre jeden nemecký denník povedal, že Európa by nemala skočiť Trumpovi na tú hru so zbrojením. Tieto slova tak Merkelovej, ako aj Schulza môžete vnímať aj v rovine predvolebnej kampane, ale samozrejme nie sú to iba retorické cvičenia, pretože obaja kandidáti už predtým veľmi jasne odkázali do Washingtonu, že nebudú podliehať tomuto nátlaku. A Merkelová doslovne povedal, alebo dokonca v tomto bol Schulz ešte ostrejší, keď povedal, že Nemecko nedá 2%. Merkelová sa tak jasne nevyjadrila, ale tiež povedala, že sa nenechá vydierať Spojenými štátmi. Čiže tá priepasť tu evidentne je a vyvrcholila na samite G7, ale aj na samite NATO. Pre mňa bolo najväčším prekvapením sledovať, ako o tejto záležitosti informujú svetoví štátnici a svetové médiá a ako sa o tom informovalo na Slovensku. Keď prišiel prezident Kiska a minister Lajčák na letisko a informovali novinárov celý rozžiarený, že summit potvrdil jednotu aliancie a že sú s výsledkami spokojní, tak ja som pozeral, že či sa vrátili z nejakého iného summitu, pretože všade inde sa hovorí o tomto samite, ak nie ako o fiasku, tak budem citovať Washington Post, ako o čistom dne vzťahov medzi Európou a Spojenými štátmi, ako krízou, ktorá vyvrcholila na tomto stretnutí. A vlastne celé Trumpovo turné, ktoré malo upokojiť Európanov, dopadlo úplne naopak. Čiže slová Merkelovej sú úplne prirodzené a povedal by som, že už mali prísť dávno. Nie je to len Merkelová, Jean-Claude Juncker, šéf Európskej komisie, to formuluje oveľa ostrejšie. Už dávno hovorí, že treba jednoducho vytvoriť Európsku armádu a spoľahnúť sa na tieto zdroje. Vieme, že Severoatlantická aliancia a jej lobisti, teda hovoríme v tomto prípade Spojené štáty, sú rezolútne proti. A keď si pamätáte na stretnutie ministrov obrany v Bratislave počas predsedníctva, tak len čo sa začalo hovoriť o obrane, o nejakej európskej armáde, tak naklúsal generálny tajomník NATO a vyhovoril im to a postaral sa o to, aby tam nebola ani zmienka o niečom podobnom. No tá myšlienka žije a dokonca sa rozvíja ešte ďalej. Tá myšlienka samozrejme žije a ja hovorím, že bude žiť. Otázkou je, kedy k nej dospejeme a otázkou je, či na Slovensku vieme viesť dostatočne úprimnú diskusiu na to, aby sa táto otázka dostala aj do verejnej debaty. Lebo prepáčte, ja naozaj, keď niekedy počúvam
politikov, ale aj niektorých novinárov, tak sa mi zdá, že sme opäť v normalizácii, kedy sa nehovorí to, čo si všetci ľudia myslia, ale kedy sa to zaobaluje do nejakých fráz, ako akí sme my úžasní spojenci, ako neprežijeme bez Severoatlantickej aliancie, aký sme jednotní a tak ďalej. Tá skutočnosť je úplne iná a my na to nie sme pripravení. Kým v Nemecku, ako sme videli, ale aj vo Francúzsku a v iných krajinách existujú o tom veľmi intenzívne debaty. Dokonca aj niektoré kroky, ktoré robí Nemecko Foreign Policy, prestížny časopis, ktorý sa zaoberá zahraničnou politikou, dokonca v najnovšom čísle priniesol článok, ktorý hovorí, že Nemecko vlastne potichu už buduje akúsi európsku armádu pod svojím velením, keď sa dohodlo s Českom, Rumunskom a Holandskom, že vyčlenia niektoré brigády, ktoré budú pod velením Bundeswehru. A toto všetko sú znaky toho, že Európa začína premýšľať inak, ale tá cesta k tomu bude veľmi zložitá, ak na Slovensku alebo aj v rámci takých štruktúr, ako je Globsec, nevieme o veci diskutovať inak ako štýlom. Všimnite si, kto vlastne diskutoval o zahraničnej politike a o týchto veciach, o bezpečnosti na Globsecu. Vojenskí plánovači, generáli, zbrojársky lobisti, propagandisti. A nám to nepríde už ani čudné, že takáto jednostranná masáž verejnej mienky tu prichádza bez toho, aby sme si uvedomili, že túto kúsok za humnom vo Viedni je napríklad Medzinárodný mierový inštitút, v Štokholme, Cypri, mnohí nositelia Nobelových cien mieru a tak ďalej, politici, ktorí majú diametrálne odlišný názor na túto otázku. A ja si myslím, že by sme naozaj namiesto tohto newspiku mali vrátiť do diskurzu o zahraničnej politike hodnotu mieru. Že tu nebudujeme len nejakú fiktívnu bezpečnosť v zmysle zbrojenia, ale že by sme sa mali zamerať aj na úplne iné otázky. Viete, je paradoxné, že Slovensko dnes prebralo v Ženeve predsedníctvo konferencie o odzbrojení. Budeme predsedať inštitúcii, ktorá má za úlohu nejakým spôsobom manažovať medzinárodné stretnutia o odzbrojení a zároveň presadzujeme zvyšovanie zbrojenia na úrovni Severoatlantickej aliancie. To je dokonalá schizofrénia, z ktorej sa zdá sa nevieme vymotať. A z toho, čo som počul už od spomínaných pánov Kisku a Lajčáka, ja mám vážne pochybnosti, či existuje slovenská zahraničná politika. Myslím, naša vlastná zahraničná politika. Či máme my nejaké vlastné zahranično-politické koncepcie opierajúce sa o naše vlastné záujmy, alebo či len slepo prijímame hru nejakých mocných hráčov, ktorú ani nevieme, ako vyplynulo z toho, čo som povedal, správne interpretovať. Veď my ani nevieme správne interpretovať to, čo sa na tom samite na to odohralo, tak potom o čom chceme hovoriť? Rozumiem. Pán Chmelár, ja viem, vy ste spomínali mier. Slovo mier je veľmi pertraktované v súvislosti s dianím vo svete, ale mier v Európe je daný aj vďaka tomu, že spolupracujeme v rámci tej Severoatlantickej aliancie, aspoň teda takto všetci deklarujú. Dobre, teraz ideme hovoriť o európskej bezpečnosti, to znamená, že čo? Že rozdelíme sa so Spojenými štátmi a nebudeme sa informovať o teroristických hrozbách, nebudeme si odozdávať informácie o dianí na Blízkom východe a budeme si budovať svoju cestu a to od začiatku znova zase a zahodíme na to, alebo ako si to predstavujeme? Predovšetkým treba uviesť na pravú mieru. Mierovým projektom je Európska únia. Vďaka Severoatlantickej aliancii vyvážame vojny do zahraničia. To znamená, že je tu istá ilúzia, že tu vnútri je pokoj, ale naše blízke zahraničie je tak destabilizované vďaka politike NATO ako nikdy predtým. Zasa si nalejme čistého vína. Dobre, a tá európska bezpečnosť sa bude týkať čoho? Európska bezpečnosť, pozrite sa, ja to hovorím stále, ale keďže propaganda je taká silná, treba to asi stále opakovať. Európska armáda alebo spoločná európska obrana je z princípu vyššia garancia bezpečnosti ako aliančný systém. Ten aliančný systém vám je síce zabezpečený určitými dohodami, ale my už máme skúsenosti z Mníchova, kedy sme mali tiež dohody s veľmocami, s Francúzskom, Veľkou Britániou, že sa na nás vykašľali. A to isté
Teraz počúvame od Donalda Trumpa, ale treba povedať, že to rozhorčenie nad Donaldom Trumpom je trošku falošné, pretože to isté, čo Donald Trump povedala Madeleine Albrightová v kongrese v roku 1997, v kongrese Spojených štátov, kedy sa malo prijímať Česko, Maďarsko a Poľsko v rámci tej prvej vlny do NATO a kongres si dal vypracovať právnu analýzu 20 renomovaných právnikov, či musia ísť Spojené štáty na základe článku 5 automaticky niekomu prísť vojensky na pomoc. Odpoveď bola nie. Nemusia, to viem. Áno. Čiže jednoducho chápete ten rozdiel medzi Európskou armádou, ktorá je povinná ochraňovať celé teritórium Únie, vrátane Slovenska bez akýchkoľvek výnimiek, a aliančný systém, ktorý je postavený na nejakom vágnom spojenectve, jasne, ale ktorý sa už opiera o niečo celkom iné, zvlášť keď sa k nemu pridávajú nejaké vraj záväzky, ktoré na začiatku nikdy neboli, lebo Severoatlantická zmluva o nich vôbec nehovorí. Jasné, ale každá armáda každého štátu v rámci Európskej únie je aj členom NATO, teda väčšiny štátov Európskej únie. Áno. Tak potom ako to rozdelíme? Čo, bude polovica vojska bude za NATO a polovica bude robiť bezpečnosť Európy? O to ide, o tú technickú otázku. Ešte raz, to je otázka, či sme vôbec schopní si to predstaviť alebo začať o tom uvažovať tak, ako sa o tom uvažuje v západnej Európe. Samozrejme, že otázka samostatnej európskej obrany nie je otázka, ktorá by sa vyriešila v najbližších mesiacoch a možno ani v najbližších rokoch, ale tá otázka je už predmetom diskusie a je veľmi vážna, pretože my sa musíme pripraviť na situáciu, že tie Spojené štáty nám v istom momente nebudú chcieť prísť pomôcť. Napokon stále sú tu nejaké vyhrážky, že ak nebudeme dávať toľko a toľko na obranu, že Spojené štáty z Európy odídu. Pozrite sa, myslíte si naozaj, že Spojené štáty sú v Nemecku alebo v Pobaltí kvôli Európe, sú tam kvôli vlastným záujmom a neopustia tieto teritória kvôli tomu, že Európa by prestala platiť alebo že by platila menej. To po prvé. Po druhé, ako ste povedali, je síce pravda, že väčšina členských štátov Európskej únie je v NATO, ale je diametrálny rozdiel medzi filozofiami oboch projektov. Ako som povedal, Európska únia je mierový projekt. To znamená, že aj filozofia jej obrany, jej spoločnej a zahraničnej politiky, jej vnímania svetových problémov, ktoré sú postavené na tom, že Európska únia je najväčší darca rozvojovej pomoci, že sa snaží sociálnymi a environmentálnymi problémami stabilizovať tie politické systémy. Čiže je to niečo iné ako inštitúcia alebo aliancia založená len na vojenských intervenciách. A my sa jednoducho nepohneme ďalej. A predovšetkým Európska únia je inštitúcia, ktorá z podstaty veci sleduje alebo mala by sledovať európske záujmy. Viete, ja som presvedčený, že Severoatlantická aliancia je do značnej miery v podstate naozaj len servisom, vojenským servisom záujmov Spojených štátov. Ono sa to ukazuje aj na tom, že kedykoľvek prídu na pretras otázky, ktoré naozaj zaujímajú Európu. Napríklad na samite G7, aj keď je to iná štruktúra, Spojené štáty zablokovali alebo odmietli návrh Talianska na plán riešenia migračnej krízy. Toto ich v podstate nezaujíma. Ich zaujíma to, aby sme sa zapojili do ďalšej fázy vojny v Iraku, prípadne aby sme ich podporovali s tým, čo robia v Juhočínskom mori alebo v Severnej Kórei. Proste čo sú toto za priority? My musíme, na tom nie je predsa nič mimoriadne, práve naopak. Keď sledujeme vlastné záujmy, na tom nie je nič mimoriadne. Naopak mne prípada šialené, že na nejaké záujmy, ktoré sú vyslovené mimo Európskej únie a sledujú niečo celkom iné, než sú bytostné otázky, ktoré trápia Európsku úniu v súčasnosti. Vedieť to rozlíšiť znamená vedieť rozlíšiť aj to, aký je rozdiel medzi Európskou úniou a NATO.
Rozumiem. A keď spomíname na to, máme jeden zaujímavý rozhovor, pretože ako ste spomenuli, aj vy bol cez víkend Globsec v Bratislave a bol tu na návšteve aj 4-hviezdičkový generál Philip Breedlove, ktorý bol veliteľom amerických vojsk v Európskej únii a v Európe. A kolegovia s ním urobili zaujímavý rozhovor na tému Severoatlantické aliancie a vzťah k Rusku. Takže vám ponúkame niekoľko jeho vyjadrení. Začali sme po invázii Krymu a potom, čo Rusko obsadilo Donbas, sme začali skúmať, ako sa prispôsobíme NATO. A počas môjho obdobia sme urobili prvú sériu týchto adaptácií. Vytvorili sme skupinu vysokej pripravenosti v Poľsku, centrálu v Sečíne a ďalšie veci. A to, čo bolo najdôležitejšie, je, že sme začali s procesom posilnenej prítomnosti v najviac ohrozených krajinách. Od Walesu po Varšavu sme to dopracovali a ďalej sme definovali to, čo potrebujeme urobiť, najmä v týchto krajinách. Nazývame to posilnená prítomnosť a takto vyzerá realita. NATO zabezpečilo posilnenú prítomnosť, ktorá je reálna a udržateľná. No ako som spomenul už niekoľkokrát, nie je to cesta do Varšavy, ale je to cesta cez Varšavu. Je to ešte veľa, čo treba urobiť. A počas tejto konferencie sme viedli rozsiahle rozhovory o tom, aké ďalšie úrovne musíme dosiahnuť a čo treba ešte urobiť. Ale vaša otázka je širšia ako len vojenská. Potrebujeme všetky vlády, potrebujeme, aby celá aliancia reagovala. Používam jednoduchý nástroj DIME, čo je americká minca, diplomatické, informačné, vojenské a ekonomické sily, ktoré majú zabezpečiť odpoveď z našej strany. Potrebujeme silné posilnenie našej pozície a armády. No musíme sa pozrieť na to zo širšia i z diplomatického hľadiska. A pokiaľ ide o informácie, tak sme vystavení mnohým informáciám, zažívame mnohé útoky zo strany Ruska a my sme na to nezareagovali. A potom samozrejme je tu ich ekonomická oblasť, uvalili sme sankcie a podobne, ale myslím, že musíme pôsobiť v diplomatickej, informačnej i ekonomickej oblasti, ako i silná a štrukturovaná vojenská reakcia, ktorú príjmame. Musíme zmeniť spôsob komunikácie a musíme zmeniť spôsob spolupráce s Ruskom, pretože pokiaľ to pôjde ďalej touto cestou, tak sa to len zhorší. A to si nemôžeme dovoliť. Takže ja som zástanca toho, aby sme sa snažili zadefinovať také malé kroky, malé veci, na ktorých môžeme spolupracovať, aby sme mohli znovu získať dôveru, aby sme znovu mohli nadviazať spoluprácu v malých, menej dôležitých záležitostiach, tak potom môžeme sa venovať i dôležitejším veciam. A skôr či neskôr, pokiaľ sa nám znovu podarí vybudovať túto dôveru, nie je možné ju nájsť, no je dôležité na nej pracovať, aby sme mohli ďalej postúpiť a myslím, že potom sa nám podarí dostať k dôležitým veciam pri všetkých hraniciach NATO, nie len v Sýrii. Stále si uvedomujeme, že náš veľký sused na východ a severovýchod je veľkým problémom. Snaží sa meniť pravidlá v Európe, mení veci, ktoré sme si mysleli, že už nie sú na programe dňa v Európe, snaží sa meniť medzinárodne uznané hranice, keďže obsadili Krym ako i Donbas. Čiže stále máme tu tento problém, ktorým sa musíme zaoberať. Na juhu sa problémy len vyhraňujú a zhoršujú. Pokiaľ Asadov režim bude naďalej bombardovať svojich vlastných ľudí, budeme čeliť problému imigračných tokov teroristov a podobne. A myslím, že sme dospeli k pochopeniu tretej oblasti, na ktorú sa musíme zamerať, a to sú rastúce vnútorné problémy. Problémy spojené s radikalizáciou v rámci jednotlivých krajín. Problém návratu zahraničných bojovníkov a teroristov z týchto území a čo všetko to so sebou prináša. A teraz máme novú obavu. Nie je to v podstate nová obava, ale taká zásadnejšia, významná obava, ktorej sa musíme venovať. Myslím, že
ani v tej najdivokejšej predstave si nedokážem predstaviť, že by Rusko chcelo bojovať proti NATO. Bol by to veľmi zlý biznis, bolo by to mimoriadne deštruktívne. Ja som si istý, že NATO nechce bojovať proti Rusku. Nemyslím si, že niekto chce vojnu. O geopolitických otázkach diskutujem v štúdiu s Eduardom Chmelárom. Pán Chmelár, počuli sme pána Bridlova. Povedal, že chce zmeniť spoluprácu s Ruskom, respektíve nie on, ale Severoatlantická aliancia. Už len to slovo spolupráca je asi dobré znamenie. A je to reálne zmeniť spoluprácu s Ruskom? Nie je to reálne, kým takto nebudú hovoriť najvyšší predstavitelia krajín a nie bývalý vrchný veliteľ ozbrojených síl NATO v Európe. Ale predsa len by som počiarkol jeden správny bod, ktorý tam generál vyzdvihol, a to je budovanie dôvery. O toto presne ide. Viete, keď hecujete medzinárodné napätie, všetci tí, ktorí to robia, tak by mali najprv jasne povedať, čo je ich cieľom. Lebo toto už dávno nestačí, keď túto vysoko postavení politici aj na Slovensku hovoria, že Rusko je strategický nepriateľ, musíme zbrojiť, musíme tam posielať vojakov, Rusi urobia nejakú protiakciu a tak ďalej. A to medzinárodné napätie sa zvyšuje a zvyšuje. My už máme predsa z nedávnej histórie skúsenosti, ako to dopadlo. A my čakáme na nejakého Gorbačova západu. My stále čakáme na Gorbačova západu, ktorý povie dosť, tak toto už ďalej nejde. Pretože ak budeme postupovať týmto spôsobom, tak sú úplne irelevantné reči, že kto začal. Viete, to je ako keď zaženiete šelmu do kúta, tak tá šelma sa prirodzene začne brániť a bude agresívna. A my jednoducho, ak budeme postupovať týmto spôsobom, ak nebudeme budovať mosty dôvery, tak neprídeme ani na nejaký iný model vzťahov, ako je ten súčasný konfrontačný. Toto nikam nevedie. Ak si niekto myslí, že Rusko ustúpi zo súčasnej pozície, vráti Krym, tak je to to isté, ako by niekto čakal, že na západe niekto povie, OK, pomýlili sme sa, my vieme, že rozpad Juhoslávie a samostatnosť Kosova bola proti medzinárodnému právu a my to vrátime všetko do pôvodných hraníc. Takto to nikdy v medzinárodných vzťahoch fungovať nebude. Čiže hľadajú sa naozaj, stále mi tu chýbajú osvietení politici, ktorí si uvedomia, že potrebujeme nové myslenie, že toto, v čom sme tu, sa ničím neodlišuje od toho normalizačného myslenia, akurát sú obrátené znamienka. Ja si živo pamätám na tých politrukov, ktorí tu masírovali mozgy ešte v 80. rokoch a ja mám z týchto tzv. Natoidných politikov presne ten istý dojem, len ho masírujú iným spôsobom. Nie sú schopní pochopiť, že väčšina ľudí chce mier, že väčšina ľudí chce dobré vzťahy s každým štátom, kto o to prejaví záujem a že toto, čo robia, ja neviem, v koho záujme to robia, respektíve viem, sú to skôr zbrojárske koncerny ako vlastní voliči, ale tak v tom prípade je potrebné, aby si všetci od politikov cez analytikov až po médiá uvedomili vlastnú zodpovednosť v tom hecovaní, v tom zvyšovaní medzinárodného napätia, ktoré tu je. Toto bol ten najlepší bod, ktorý tu bol spomenutý. Budovanie dôvery je to najakútnejšie, čo momentálne v medzinárodných vzťahoch potrebujeme, lebo nás čakajú oveľa dôležitejšie veci. Keď sa hovorí o spoločnom boji proti terorizmu, ten stojí na najvyššej priečke a jednoducho ten si vyžaduje spoluprácu štátov, ktoré sú dnes označované ako nepriateľské. Zase ste mi ukradli bod, ktorý som sa chcel opýtať, a to je presne to, že byť pozitívny, a jeden z tých pozitívnych bodov je boj proti terorizmu. A to je spolupráca aj s Ruskom, samozrejme, nielen so Spojenými štátmi. Čiže kde sú tie najlepšie spolupráce v rámci boja proti terorizmu a kde vidíte rezervy? Ale viete, zasa boj proti terorizmu, zasa si treba povedať, že čo si pod ním predstavujeme, lebo my stále pokračujeme v tých inštanciách, ako boli Bushove vojny proti terorizmu a vieme, že proti terorizmu sa nedá vyhrať vojnou. My sme nedávno oplakávali mŕtvych v Manchestri, ale jednoducho... Tak hovoríme o bezpečnosti v Európe. Jednoducho kľúč k niečomu takému nie je len v posilňovaní bezpečnosti, v paranoji, v obmedzovaní, v reštrikciách. Kľúč k riešeniu terorizmu v Európe leží tam, na Blízkom východe. V tých vojnách, ktoré sme spôsobili, treba povedať, že to, čomu čelíme, je asymetrická vojna. Že tie
teroristické útoky sú do istej miery pomstou a odpoveďou za to, čo sa deje tam a čo my nevidíme. My tu vidíme mŕtvych v našich európskych mestách, ale nevidíme to, že len za vlády Donalda Trumpa len za tých posledných pár mesiacov zahynulo vyše 3000 civilistov pod náletmi amerických lietadiel, dronov a tak ďalej. Oni to tam v ich televíziách vidia. Nenávidia nás vďaka tomu, akú politiku robíme. Čiže jedným z ciest je zastaviť vojny v našom blízkom zahraničí. Druhou z ciest je prestať moralizovať na tému iných systémov. Viete, ako západná civilizácia sa vyznačuje už od čias Napoleona tým, že svoje hodnoty používa len ako figový list dobyvačných vojen. Napoleon tiež prevalcoval Európu až po Moskvu s tým, že ide šíriť slobodu a demokraciu a ideály francúzskej revolúcie a vieme, že rozšíroval akurát vlastnú moc a tyraniu. A toto isté robíme aj dnes pod pláštikom nejakých našich vlastných hodnôt, ktoré vôbec neberieme vážne. Ktoré napokon dopadnú tak, že v Saúdskej Arábii, v krajine, ktorá nemá ani parlament, ani jednoducho nejaké demokratické mechanizmy a vodcov opozície tam donedávna zalievali do asfaltu zaživa, tak z tejto krajiny ideme kázať iným krajinám, ako sa majú spravovať napríklad voľby v Iráne. Z tejto krajiny Donald Trump hovorí, že on neprišiel kázať o hodnotách Saúdskej Arábii, jednému z najtyránskejších režimov, ale potom príde do Bruselu a káže európskym štátom, ako sa majú správať. No to sú veci, ktoré úplne prirodzene vzdialujú tieto tzv. Elity od ľudí čoraz viac a prirodzene, že aj ten boj proti terorizmu sa míňa účinkom, lebo my stále riešime len následky a nie príčiny. Takže kým sa toto nezmení, tak sa opäť stretneme pri ďalších a ďalších atentátoch, budeme zhrození, budeme sa čudovať, čo sa to deje, ale my vieme, čo sa to deje, len sa treba viac pozerať na to, čo robíme na Blízkom východe. Mne to príde tak, že Európa je takým fackovacím panákom, či už zo strany terorizmu, či už z Ruska, či už zo Spojených štátov a nevieme sa nejakým spôsobom pohnúť vlastným smerom. Jeden dôvod, ktorý tu stále opakujem, nemáme zadefinované vlastné záujmy a nesledujeme ich. My naozaj sme iní ako Rusko, ale sme aj iní ako Spojené štáty. My nemáme trest smrti, máme nejaké sociálne štandardy, environmentálne štandardy, máme nejaké zásady napríklad v tom, čo si vyžaduje mier aj v otázke rozvojovej pomoci. Toto všetko je projekt, ktorý nás robí jedinečným, ale my namiesto toho, aby sme ho rozvíjali, tak sme jednoducho servisom v rukách niekoho iného. Nesledujeme to, čo by sme mali sledovať a namiesto toho sa tu jednoducho roztápame a nariekame nad tým, ako sa znižuje naša vlastná bezpečnosť, ale videli ste to práve na skončenom samite G7, aj na samite NATO, že Spojené štáty nie sú ochotné riešiť naše problémy, napríklad s utečeneckou krízou. No, možno sa to začne meniť práve po včerajšom samite G7, keď Angela Merkelová povedala, že Európa musí stáť sama za seba. Ďakujem pekne, pán Chmelár. Pekný večer vám prajem.